venované všetkým, ktorí zmaturovali. Ja viem, že ty si ten, čo cíti môj hnev, že dnes je deň, keď rozhodujem, či live je sen, i keď nežijem, serem na to, čo chceš. Ja ťa varujem, že neobanujem, keď ťa do ryti nakopem. Že nezmaturujem, že áno, to si píš, mňa neuchlákolíš, ty myš. Čo si myslíš, že ty nevidíš, že potopiť sa ma snažíš? Jo, máte nejakú psychomatika, nemám ťahák a blíži sa maturita. Hej chlape, stoj si sa svojím. Mám svoj plán, jak zmaturovať sám, časom nemrhám, kamošov zavolá takých, čo majú deviny a strchu len 2/3. Idú práve z fitnesska, učiteľka Zabreska. Patrik, daj ten ťahák čistej. Čo robíš? To som ja. Serviska. Mám svoj plán, jak zmaturovať sám. Mám svoj plán, jak zmaturovať sám. Jak hovato sa snažím, gulu nedostať.